Spieval som už aj na prechode prechodcov v strede cesty. Ľudia to chceli, nie že chceli. Ja som to chcel, lebo ľudia, viem, že majú radi hudbu, tak som nemal kde, tak som si sadol tam. No, tak... Máš gitaru? Hej, ale to ti nechám tu. Jaj? To je pre prípad potreby. Pre prípad potreby? Mama, robíme rozhovor. Mám sa ťa spýtať, komu z nás dvoch držíš viac palce? Mami, už domov neprídeme. Ha, mama sa teší, že neprídeme domov. No, vidíš, paráda. Zdravím. Jak se jmenuješ, člověče? No, ja som Lukáš. Je tu s tebou niekto? No, akože ja tu mám bracha, on tu tiež bude vystupovať hneď po mne. Vážne? A čo ste No, nešli my sme si tu spolu? prišli dať battle. A vzadu mám ešte akože jeho frajerku. Aj tá príde? Počkej, ty máš jeho frajerku. Ja ju mám tiež vzadu, ona podporuje aj mňa. Lukáši, věnuješ se hudbě a zpěvu trochu? Trošku. Tak hrám, spievam, bicie, basu, gitaru. No vidíš, už to z tebe leze. Tak pan prezident, pojďme na to. Ja nie som prezident. Ale ticho. Poď spievať. OK. Na to, že držím akože španielku. Get your motor running. Head out on a highway. Looking for adventure. If forever comes our way. Ty ideš druhý, bacha. Yeah, darling, gonna make it happen. See the road in a love embrace. Fire up your guns and one set. Explode in space. I next smoke my lightning. Heavy metal thunder. Racing wind to wind. And I feel like that I'm under. Yeah, darling, gonna make it happen. See the road in a love embrace. Fire up your guns and one set. Explode into space. Like the two makes each child. Build a bond, born to be wild. We can climb so high. Never wanna die. Born to be wild. Born to be wild. Daj ho. Ty si normálne prebudil divákov. Poslouchej mi, řekni mi něco. No poviem, čo len chcete. Dal jsi z panáka? Nie. Len mám celý deň takú trému a som tu od rána. Už máš vyschlo v krku. Ale ty Však to. artikuluješ ale nějak divně, jako. Dýchnout. Skláňam sa. Cítila som. Cítila si Si alkohol? fakt nedal panáka, hej? Ďakujem. Cít. Lukáši, Ja už budem ticho. jestli nepřiznáš, že jsi si Dobre, dal... jeden. Počkej, ty si nám lhal. Iba jeden bol za celý deň. Odprisahám. 3 pršteky do nebička. Hele, čo já sa ti vraví. něco řeknu, ty prostě tak, tobě ten jazyk máš tak dřevěnej, že já ti dám jednoho panáka ráno, to jako starýho alkoholika nebudeš tady vyučovat, jako jo. Dobre, dali sme si 2. To možné číslo patrilo na koho z vás? Ste boli spolu? Počúvaj, dám ti... Áno. Mně to přišlo jako parodie na heavy metal, takový kačeří tanec. Ne? Ne, jsem řekl. No, za triezva neviem, akú show robíš. Ale vieš čo? Ja to chcem vidieť na budúce. Ďakujem. Áno. Lukáši, X-faktor alkoholem nevyhoníš. Ja viem. Si muzikant, je to z tebe cítit a určitě se tomu věnuje. Ale Dajme mu šancu vytriezveť. Fakt, na budúce podám lepší výkon. To môžem odprisať, slúbiť, fakt. tobě nevěřím, Lukáši.
ale věřím těmhle dvou dámám, protože oni ví, co říkají. A jenom oni mě přesvědčili v to, abych já změnil názor a poslal tě dál. Ježiš, díky moc. Pozor. A už dobre, idem, lebo... Utěkej. Postupuješ! Má víc, že nie ťa preč. Ty vole, ten měl těch panáků 7, ty vole.